Mikrobiologické vyšetrenie v parodontológii indikujeme vtedy, keď máte agresívnu formu parodontitídy, paradentózy, ktorá rýchlo postupuje, napríklad často u mladších ľudí. Liečba nezaberá tak, ako by mala, napriek vašej skvelej hygiene. Ochorenie sa neustále vracia, teda recidivuje. Máte celkové ochorenia, ako je napríklad cukrovka, ktoré priebeh zhoršujú. Potrebujeme presne vedieť, či a aké antibiotiká nasadiť. Moderná parodontológia využíva DNA testy. Je to rýchle, výsledky sú k dispozícii oveľa skôr. Je to presné, laboratórium nepotrebuje živé baktérie. Stačí im ich DNA otlačok prsta. Odhalí viníkov, test nám presne povie, ktoré konkrétne druhy nebezpečných baktérií sa u vás premnožili a v akom množstve. Najdôležitejší mýtus na záver. Mnoho pacientov si myslí, dám si spraviť test, dostanem antibiotiká a mám pokoj. Omyl. Toto je najdôležitejšia vec, ktorú si treba zapamätať, mikrobiologický test je len mapa. Ukáže nám, kde je nepriateľ a aký je silný. Ale samotný test ani antibiotiká vás nevyliečia. Základom liečby parodontitídy je vždy mechanické odstránenie biofilmu a zubného kameňa z povrchu koreňov zubov, tzv. deep scaling a root planing, ktoré vykonáva odborník.